Takže ahojte všetci, vítam vás tu pri mojom novom videu a dnes tu máme našu tretiu reakciu z ochutnávky moči. Presne tak, dnes tu máme moči Red Bean, do slovenčiny červená fazula. Myslím si, že môžeme ísť na to. Predtým ako začneme, tak nezabudnite zanechať like a odber. OK, no vyzerá to ako to orechové moči, čo ste ešte minule mohli vidieť, si pamätáte to video? To orechové moči. To mi moc nechutilo, to som ohodnotila, ak si pamätáte, že 5 z 10. Ale má to presne takú farbu. Dobre, nebudem to obkecávať, poďme na to. A naftalín, náš starý priateľ. Ale strašne veľa múky tam bolo. Jak som si všimol, tak tieto moči sú oveľa väčšie, myslím, že väčšie ako tá mača. Ak ste nevideli ešte tie dve videá, tak migajte. Prečo je tam múka? Dobre. Má to chuť. Konečne to má chuť. Mača chuť nemala. Toto chuť má, ale to orechové moči to vyzerá fake úplne. Ale pritom orechové moči je úplne bežné. Takže takto to vyzerá vlastne z reality. Takto to vyzerá na obrázku. A to Red Bean. Červená. Samozrejme, nechutí mi to len kvôli tomu, že je červená, musí vyhrať, to nie. Ale naozaj to má chuť. Takže odporúčam. Kúpte si to v nemenovanom obchode Lidl. Takže ešte si dáme jeden. Čo sa mi to vysypalo? Celý od múky som. Takže ak by som toto ohodnotil, myšľam, tak asi 7 z 10. 7 z 10, presne tak. 7 z 10. Teraz si dáme finále. Prvé moči, čo bola mača moči, ochutnávka, sme tomu dali 6,5 z 10. Orechové moči, tam sme dali 5 z 10. A toto moči, čo je 7 z 10, takže možno by som dal aj viac, ale 7 z 10 je dobré. Môžete ochutnať presne takto všetky 3 príchute. Takže ako môžete vidieť, toto sú naše všetky príchute, ktoré sme už ochutnali. Ktorým sa stal akože winner. Tak winner, akože víťaz, je červená fazula. Presne tak. Red Bean, Japanese style. Je tam 8 kúskov. Ten, kto to ochutnal, tak viete. Nebuďte smutní, zábava nekončí. Určite to budeme mať ešte na tomto kanáli veľmi veľa ochutnávok. A ja to mám pod kontrolou. Jak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute!